Vitajte moje krásne duše. Tu je Kate zo Sirius Tarot 2020. Verím, že sa máte dobre. Vítam vás pri ďalšom videu série elementov pre február 2026. Na úvod malé technické upozornenie. Pretože som mal na YouTube dlhšiu prestávku, algoritmus automaticky odhlásil časť mojich odberateľov a viacerým tiež deaktivoval zvonček pre upozornenia. Ak teda chcete opäť dostávať moje nové videá a čítania, prosím, skontrolujte si, či máte zapnutý odber a hlavne aktivovaný zvonček. Ďakujem vám za podporu, pomáha mi to dostať tieto energie k tým ľuďom, ktorí ich potrebujú. V tejto sérii sa pozrieme na to, v akom elemente sa práve nachádzate. Nie podľa znamenia, ale podľa toho, ako sa cítite, čo riešite, čím prechádzate a kde je váš vnútorný domov. Ak si nie ste istí, ktorý element je ten váš, pokojne si pozrite všetky 4 videá. Pri jednom z nich pocítite, áno, toto som teraz ja. A teraz sa ponorme do ľahkosti mysle, komunikácie a smeru elementu vzduch. Energia vzduchu. Vzduch je energia mysle, slov, komunikácie, nápadov, plánov, pohybu a slobody. Ako spoznáte, že práve teraz žijete v elemente vzduchu? Veľa premýšľate, analyzujete, plánujete. Máte potrebu hovoriť, vysvetľovať, pochopiť súvislosti. Mení sa vám smer, zaujíma vás niečo nové. Riešite rozhodnutie, dilemu alebo čo ďalej. Máte nepokoj v hlave, ťažšie vypínate, potrebujete viac priestoru, ľahkosti a čerstvého vzduchu. Doslova čerstvého vzduchu. Čínsky nový rok 2026, rok ohnivého koňa, je od 17. februára. A teda začína sa tento výrazný moment pre všetky energie a všetky elementy. Pre vzdušné duše je to energia, ktorá vás môže nakopnúť. Rýchlosť, odvaha, impuls, chuť pohnúť sa dopredu. A lekcia pre vzduch: rýchla myseľ potrebuje jasný smer. Sloboda potrebuje hranice, aby sa nezmenila na chaos. A slova potrebujú pravdu, aby nestratili silu. Energia februára pre element vzduch. Február je pre vzduch mesiac, ktorý hovorí: nehľadaj ešte viac informácií, ale hľadaj pravdivosť. Lebo v tomto mesiaci je veľa jemných, vodných, intuitívnych vplyvov rýb a zároveň prichádza Saturn do Barana, kde pôjde o jasný tón. Dosť bolo odkladania. Krátky astrologický rámec februára. Aby sme pochopili dynamiku mesiaca, tu sú jeho kľúčové body. Spln je 1. februára o 23:09, čiže 11 hodín a 9 minút v noci na Slovensku. Takže si môžete v tom momente robiť vyhlásenie svojho alebo prečítanie svojho manifestačného zoznamu. Pôjde o vyvrcholenie emócií, odhalenia a teda tzv. Už to ďalej neviem predstierať. Venuša vstupuje do rýb 10. februára, pôjde o jemnosť, romantiku, idealizmus, ale aj riziko ilúzií. Merkúr vstupuje do predretrográdneho tieňa 11. februára a teda začína sa tzv. Opravná zóna, kontrola dohôd, slov, plánov, kontraktov a tak ďalej. Saturn vstupuje do Barana 13. a 14. februára a teda pôjde o disciplínu, hranice a dospievanie. A dôležitá veta je: už to neodkladaj. Lunárny nov bude 17. februára o 1 hodine a 1 minúte po obede na Slovensku a teda tu zároveň prebieha aj anulárne zatmenie slnka, ktoré je energeticky veľmi silné
no v Európe bude neviditeľné. Slnko vstupuje do rýb 18. februára. Pôjde o intuíciu, znamenia, sny a citlivosť, takže sledujte si znamenia z 5. dimenzie, signály, symboly a naozaj živé sny. Merkúr bude retrográdny od 26. februára do 20. marca a teda pôjde o návraty tém, opravy, zmetené signály, ale aj hlboké pochopenie. Február je pracovný mesiac a často to znamená, že hlava ide naplno a povinnosti bežia. A práve preto vzduch potrebuje vedome pracovať s mentálnou hygienou. Energia februára pre element vzduch, a teda každé jedno znamenie zvlášť. Blíženci. Váš vládca Merkúr ide do tieňa už 11. februára a retrográdne sa otočí 26. februára. To znamená, že február je pre vás mesiacom opravovania komunikácie, návratu starých rozhovorov, prepisovania plánov a hlavne vyjasnenia toho, čo ste povedali len tak. Ale malo to váhu, to, čo ste povedali a kedy ste to povedali. Téma pre blížencov je: moje slová sú most. Vyberám si, čo nimi budujem. Ešte raz, moje slová sú most. Vyberám si, čo nimi budujem. Váhy. Venuša, vaša vládkyňa, vstupuje 10. februára do rýb. To je nádherná energia pre lásku, umenie, jemnosť, ale zároveň môže aj otvoriť idealizmus, prehliadanie červených vlajok. Chcem, aby to bolo krásne, aj keď realita je iná. A Saturn v Baranovi oproti vám vás bude učiť: hranice sú forma lásky. Téma váh: vyberám si harmóniu, ktorá je pravdivá, nie len pekná. Vyberám si harmóniu, ktorá je pravdivá a nie len pekná. Vodnári. No 17.2. prichádza spolu so zatmením a keďže slnko je vtedy ešte vo Vodnárovi do 18.2. je to pre vás veľmi silný reset. Téma Vodnára vo februári: predefinovanie identity, nové rozhodnutie, nový smer, ktorý už nie je len myšlienka, ale záväzok. Saturn do Barana pridáva odvahu konať, nie len chápať. A téma pre Vodnára je: som pripravený alebo pripravená žiť svoju pravdu, aj keď mením svoj život. Ešte raz, som pripravená alebo pripravený žiť svoju pravdu, aj keď mením svoj život. Čo si môže zo vzduchu vziať úplne každý? Upracte si v slovách, v správach, dohodách, kontraktoch. Zapisujte si nápady, vzduch ich rýchlo púšťa. Overujte informácie. Február je citlivý na ilúzie. Vyvetrajte hlavu, chôdza, dých, ticho. Povedzte jednu pravdu, ktorú odkladáte. Mantra pre február pre vzduch: moja myseľ je jasná. Moje slová sú pravdivé. Moje rozhodnutia majú smer. A rituál pre vzduch: otvorte okno, vyvetrajte priestor. Zapálte sviečku alebo vonnú tyčinku. 7 hlbokých nádychov a 7 hlbokých výdychov. A potom si napíšte vetu. Čo je moja pravda v tejto situácii? A potom si napíšte druhú vetu. Čo už nechcem viac vysvetľovať, len žiť. A teraz prejdeme do kolektívneho tarotového čítania. Takže prosím, Spirit, dajte nám pôvodné energie, všeobecné energie pre kolektív element vzduch február 2026. O čom bude tento mesiac pre vzduch? OK, takže dali 3 karty. Prvá karta. Epifania. Epifania, teda to, čo vychádza na povrch. A teda áno, karta pod názvom hovorí: hľadajte
jasnosť, čistotu, informácie. Niečo vám chýba a teda budete musieť hľadať vysvetlenia, viac informácií, dozvedieť sa tú pravdu, aby ste si mohli vytvoriť celistvý obraz o tom, čo sa deje v danej situácii. U každého to bude niečo iné, toto je kolektívne čítanie, takže je tu epifánia, je tu to videnie na povrch a takéto odhalenie toho, ten aha moment, aha, už viem, už rozumiem. Čiže príde posledná informácia, alebo ju hľadám a nájdem. A mám tu veľkú šancu, pretože keď mi hovorí 5D, hľadaj jasnosť, hľadaj informácie, seek clarity, tak je to presne o tom, že áno, ja musím preto niečo urobiť. Ja niečo hľadám, ja urobím nejaký krok, aby som sa dozvedela viac o tom, čo mi ešte nie je úplne jasné. A potom, keď sa to dozviem, je tu absolútne okamžite ten aha moment, aha, tak toto sa tu dialo, toto táto osoba urobila, povedala a preto som teraz tu, kde som. Veľmi dôležité. Takže prvá karta je jasná, je to silný vzdušný element. Komunikácia, definitívne hľadáme informácie cez komunikáciu. Druhá karta sú priateľstvá, friendship, a teda hovorí pod názov vyživujte svoje vzťahy. Takže kamarátske vzťahy sú niečo, čo sa rovná práca a aktivita. Je to niečo, čo si musíme udržiavať pri živote. Pravidelnosť a konzistencia sú nevyhnutné elementy dobrého priateľstva a teda je to práca sama o sebe. Je to vzťah, ktorý sa neustále musí vyživovať, takže aj vo februári bude pre vás veľmi dôležité vyživovať tieto priateľské vzťahy a je dosť možné v kombinácii s tou epifániou, že pôjde o to, že nejaký priateľ, priateľka vám vlastne dá tú informáciu, ktorú hľadáte. Je tu veľká šanca, že vyživovaním toho priateľského vzťahu vyjde tá informácia na povrch. Nezabudnite na to, že keď sa niečo deje za našim chrbtom, veľa ľudí o tom už má ideu, už o tom vie, ale nechcem vám to povedať, pretože vás chcú ochrániť, alebo chcú, aby ste si na to prišli sami, nechcú sa miešať do vašej energie, do vášho života. Rozhodne poznáte väčšina z vás situáciu, kde manžel podvádza svoju ženu, ale ona o tom vôbec nemá ideu a vie to celé mesto, vedia to všetci. Toto je, nechcem povedať, že toto sa tu deje, ale je to veľmi podobná situácia, že vaši priatelia tu niečo môžu vedieť v danej situácii, nemusí to byť láska a vzťahy, môže to byť kľudne práca a kariéra, ale je možné, že sú tu vaši známi, ktorí už niečo vedia a je to pre vás kľúčová posledná informácia, ktorú potrebujete na rozhodnutie, na to, aby konečne dilema skončila, aby ste sa posunuli vpred. Tretia karta je Delfín a hovorí, neobávajte sa, buďte šťastní, don't worry, be happy, takže aj pesničku si poznáte, don't worry, be happy. Definitívne možno ju aj budete počuť počas februára v rádiu alebo niekde v taxíku a tak ďalej. Takže áno, spomente si potom na túto kartu Delfína, silná energia Sirius planéty. Takže áno, niektorí z vás sú tu semiačka zo Sirius, ako aj ja. A teda Delfíny sú symbolom Siriusu. Takže je tu tá komunikácia, je tu tá voda, vodný element, čiže informácie, znova je to o tých informáciách. A vidíme tu symboly holubíc, ktoré sú v bubline, čiže áno, zatiaľ sú v bubline a teda sú istým spôsobom reštriktované do tej bubliny, nemôžu sa slobodne hýbať. Ale v momente, keď príde tá informácia, tak tá bublina praskne a ten holub vyletí von, je slobodný. Je to tá téma slobody, ktorá je silne spojená so vzdušným elementom. Ale tu na to, aby ten vzduch vyšiel na povrch, ten element vzduchu, je nutná tá vodná energia, ktorá ho posunie dopredu. A preto sme tu cítili v úvodných energiách, bolo tu veľa informácií o tom, že ryby a teda ten vodný element bude zohrávať výraznú rolu pre vás vo februári, milé vzdušné duše, pretože je tu presne táto energia toho, že vo vode, v informáciách je kľúč k tomu oslobodeniu sa.
k tomu vyvedeniu sa z dilemy alebo z nejakej nevedomej situácie, ktorú možno ste si mentálne sami navádzali ako ilúziu, že ste si ju skrášľovali. Inak veľmi podobné čítaniu vody. Pozrite si určite čítanie na element voda, pretože tu je prepojenie, absolútne. A teda teraz to vidím úplne jasne. Tá epifánia, aj to, že ona sa pozerá týmto smerom, čiže do minulosti, v tarote máme vľavo minulosť a vpravo budúcnosť, čiže ona sa pozerá doľava, pozerá sa tu na doľava, pre nás, takže znázorňuje minulosť, pozerá sa do minulosti, takže tu je niečo, kde si niekto z vás vytváral ilúziu o niekom, o niečom a áno, táto ilúzia sa pomocou ďalšej informácie, pravdepodobne od známych kamarátov, dostane na povrch a zistíte, ako sa veci majú. A zistíte, konečne dáte v situácii pravý titul, pravý názov a potom sa budete aj vedieť krásne z tej situácie oslobodiť. Takže pre mňa veľmi podobný scenár s vodným elementom. Takže poďme ďalej. Prosím, dajte nám teraz tarotové karty a poprosíme 4 karty, jednu na každý týždeň februára. Vzdušný element, vzduch, február. Wow. Veľmi, veľmi podobné vodnému elementu. Ale iné. Je to iné čítanie. Oh, yes. A tu máme aj cisárovnu, aj cisára. Perfekt. Takže poprosíme, prosím, ukážte nám reverzné karty. A takto je to správne. Prvá karta, a síce prvý týždeň februára, je už sama o sebe veľmi pozitívna. Všetky sú super pozitívne karty. A dokonca aj táto v reverznej pozícii je absolútne pozitívna. Takže je tu rozdiel medzi vami a vodným elementom. A ten rozdiel je dramatický. Vodný element sa stále bráni, má pancier pred sebou, bojí sa, pretože mu bolo ublížené v minulosti. U vás je to o tom, že vy už sa nebojíte, pretože áno, 9 prútov je taká tá ochranná energia. To je karta zraneného vojaka. Vidíme, že tu má ešte obväz na hlave. Čiže bolo mu ublížené v minulosti. A teda v správnej pozícii, ako teraz držím kartu, je to o tom, že áno, teraz je veľmi opatrný, nedôveruje jednoducho druhým ľuďom. Aj keď mu nič nehrozí, tie prúty sú za ním, nie pred ním, stále nedôveruje, je podozrievavý, všetko musí nad všetkým veľa uvažovať a je pripravený zaútočiť kedykoľvek, pretože už nechce prežiť to utrpenie, ktoré prežil predtým, tú bolesť. V reverznej situácii alebo v reverznej pozícii karta hovorí o tom, že vy ste si to už spracovali, to ublíženie z minulosti. Už je to za vami. Rozumiete tomu, že to bola lekcia, ktorá vás urobila silnejších. To spracovanie je zdravé, je správne a už ste naozaj posilnení a pripravení na to lepšie. Čiže ste niekoľko krokov vpred pred tým vodným elementom. Ale stále si pozrite to čítanie, pretože tam sa dozviete veľa vecí, ktoré s vami budú súznieť. Ale tu už sme naozaj pohyb vpred. Toto už je za vami. Vy to máte spracované. Oni ešte nie. A teda druhý týždeň februára sa dostávate do fantastickej, výživnej, krásnej energie cisárovnej, čo je teda najvyššia feminínna energia v tarote, najvyššia možná feminínna energia, čo znamená výživná energia, pretože cisárovna je v podstate matka zem, je to matka ako taká, má deti, je plodná, rodí nápady, idei, myšlienky, je super kreatívna, je super mocná, je veľmi uzemnená.
a teda pomáha druhým, radí ďalším kráľovnám, ktoré sú pod ňou, pretože ona je kráľovná kráľovien. A teda je to nádherná energia, v ktorej každý človek chce byť, či už je muž alebo žena, pretože všetci máme obidve energie, aj mužskú, aj ženskú. Takže áno, je tu krásna výživná energia, druhý týždeň februárový, kde máme doslova pocit, že chceme druhým ľuďom pomôcť, poradiť. Je to energia býka a váh, takže veľmi uzemnená, ale aj vzdušná váhy. Je to vaša energia. Takže je tu Venuša a teda láska, súcit, empatia, pomoc, výživná krásna energia. Darnosť, donácie, čo jednoducho chcete, ale je tu definitívne spojenie sa s druhými, možno tu je ideálny čas na stretnutie sa s tými priateľmi, na porozprávanie sa, na to, aby si aj tí priatelia uvedomili, kto ste, čo ste a môže byť, že takto sa otvoria a naozaj vám dajú tú informáciu, ktorú potrebujete na to, aby ste opäť boli na tom svojom tróne a boli v svojej sile. Pretože áno, informácia nám dáva silu, nám dáva moc. Bez informácií sme oslabení, sme v nevedomom priestore, kde nás niekto môže využiť, zneužiť, sme zraniteľní. S informáciami sme nad vecou a sme mocní. A poďme ďalej. Tretí týždeň je tu krásna vodnárska energia, energia uzdravenia. Čiže uzdravenie sa rovná manifestácia. Znamená to, že sa mi splní môj sen, moja túžba. Hviezdy nám na oblohe znázorňujú tie naše túžby a sny, pretože sú vysoko nad nami, čiže majú vyššiu vibráciu, akú máme my tu a teraz. V momente, keď ja niečo manifestujem a teda zhmotňujem, stáva sa to mojou realitou, vtedy už to nie je hviezda, už je to v mojich rukách a teda ja som sa napojila na tú vysokú vibráciu a stali sme sa jednou a zrazu sme splynuli a to je manifestácia, to je uzdravenie nejakého nedostatku, nejakej túžby, nejakého sna. Čiže ak tu bol sen, túžba byť v krásnom vzťahu, tak áno, toto sa tu plní 4. týždeň februára, je tu cisár, čo znamená ideálny pár. Cisár a cisárovna sú ideálny pár. Prečo? Pretože sú to obidvaja veľmi nezávislé, mocné, múdre bytosti, ktoré už majú za sebou úplne všetko. Oni v podstate reprezentujú všetkých 4 kráľov a kráľovné dohromady. Čiže je tu kráľ pohárov, prútov, mečov a mincí. V jednej osobe cisár. A to isté kráľovná všetkých týchto 4 elementov v jednej osobe. Takže dve super dynamické osobnosti sa spoja a nikto nemá viac a nikto nemá menej. Ich jediný rozdiel je maskulínny a feminínny element. Nič iné. Tam je absolútne súznenie. Takže ideálny pár. V tarote ideálnejší pár nemáme ako tento. Potom je ešte dobrý kráľ a kráľovná pohárov, ale tam sú čisté emócie. Veľakrát ľudia sa milujú, ale spolu nemôžu prakticky žiť. Tuna je to o tom, že tieto dva elementy, tieto dve osobnosti, tieto dva charaktery so sebou vedia žiť a žijú v absolútnej harmónii. To sú takí tzv. True soulmates. Ak ste ešte nevideli moje video na YouTube, už je veľmi staré to video, ešte z 2020, ale rozhodne v playliste nájdete spirituálne, je tam jedna kategória, ktorá sa volá, že naučné videá o spiritualite. A v tejto kategórii nájdete jedno video, ktoré sa volá rozdiel medzi dvojplameňom a true soulmate a pravým soulmateom. A tam sú, myslím, 2 videá, pretože potom tam bolo veľmi veľa otázok od divákov, takže som robila na to ešte jedno video, kde som vysvetľovala isté veci, ktoré neboli jasné z prvého videa. Takže pozrite si toto video, aby ste rozumeli tomu, že kto to vlastne je ten true soulmate, nie dvojplameň. My nechceme dvojplameň. Veľa ľudí si myslí, že dvojplameň je ten wow. Tá opačný pól mojej energie. Nie, to je true soulmate, pravý soulmate, nie twin flame. Nechcete twin flame, verte mi, chcete true soulmate. A toto je true soulmate. To je ten naozajstný, tá druhá polovička našej energie. Yin a yang, hej? Feminínna a maskulínna energia. Takže prichádza cisár v 4. týždni, silná ohňová energia, je to barán, takže prichádza veľmi rýchlo, možno nečakane, prekvapivo, ale je to dynamická osobnosť, ktorej je veľmi, veľmi malá pravdepodobnosť, že poviete nie. I napriek tomu, že to je kolektívne čítanie, ak je niekto single, tak je tu veľmi veľká šanca, že vo februári naozaj nájdete toho pravého, tú pravú, pretože sú tu tie energie. Ak ste vo vzťahu, je možné, že ten vzťah sa krásne
posilní, utuží. Je tu aj Valentín, samozrejme, tak je možné, že pôjdete niekde von a budete oslavovať tú svoju lásku a je tu pekné uzemnenie, upevnenie tej lásky a takéto uvedomenie si, že áno, som so správnou osobou v správnom čase na správnom mieste. Potúženie vo vzťahu. Ak ste vo vzťahu, ktorý ešte má možnosť rásť, tak je tu definitívne ten rast, možno návrh na zásnuby, návrh na svadbu. Toto tu všetko je povýšenie v láske definitívne. Ak tu je ten priestor, utuženie existujúcej lásky a vzťahu alebo vytvorenie nového. Tieto sú tu najväčšie energie a definitívne je to čítanie lásky a vzťahov. Nie je tu nič, čo sa týka kariéry. Toto je čítanie lásky a vzťahov, či chceme alebo nie. A teda samozrejme zoberte si, ako to rezonuje. Ak by sme to museli umelo dať na lásku, je to všetko dobré, pretože toto sú pozitívne karty. Takže budete mať fantastický február, milý vzdušný element, čo je jedno z najlepších čítaní doteraz, čo máme na elementy. A toto je už tretie video, čiže uvidíme, ako na tom bude oheň, ale vy ste na tom super wow. Posledná rada, čo radíte vzdušnému elementu do februára. A síce truth be told, wow, a to sme tam mali veľmi silno, že to je mesiac, kedy pravda sa musí vyjadriť, musí sa povedať, lebo tá pravda je kľúčovým riešením istej dilemy, istého nejasného niečoho. A teraz, ak sa povie tá pravda, ak opadnú všetky tie masky, pretože zlatá maska znamená, že nie je všetko zlato, čo sa leskne, že? Čiže tu bol niekto, kto mal na sebe nejaký umelý glitter a hral sa na to, že má na sebe 24 karátové zlato a teraz vy na to prídete. Je tu tá sova, je tu tá múdrosť, je tu tá informácia, ktorá otvorí to okno do duše, do srdca a teda oslobodí ho a konečne budete aj vy bude pre vás možné dať šancu láske a príjmať a dávať lásku, pretože istý jeden z tých dvoch kanálov bol zatvorený. Buď ste nevedeli príjmať, alebo ste nevedeli dávať. Tu sa ten kanál otvorí, keď sa vyjadrí pravda. Absolútne fantastické čítanie, takže milé moje krásne vzdušné duše. Toto bola energia vzduchu pre február 2026. Ak s vami rezonuje, nech vás nesie celý mesiac. Ak nie, pozrite si aj ostatné elementy. Nech vás vzduch vedie k jasnosti, k pravde a k ľahkosti. Technické poznámky a služby. Môžete si objednávať reiki liečbu na diaľku, regresy minulých životov pomocou Reiki, PLR, tzv. Past Life Regression. Súkromné tarotové čítania na jednu alebo dve témy. Čítania predpoveď na rok 2026, buď na tému láska, vzťahy, alebo kariéra a práca, alebo všeobecné odkazy z 5. dimenzie. Kvetové esencie doktora Bacha, som registrovaná terapeutka priamo v Bachovom centre v Anglicku. J.K. Gianni kozmetika, darčeky k nákupu na Valentína sú teraz k dispozícii do 14. februára alebo až do vyčerpania zásob, to čo príde prvé. Nenechajte si teda ujsť jedinečnú príležitosť a objednávajte si. Kurzy Reiki a Tarotu sú taktiež aktívne. Objednávky a otázky na siriustarot2020gmail.com. A novinka newsletter Sirius Tarot 2020. Ak sa chcete pridať do môjho newslettera, nájdete tam veľa zaujímavých informácií, ktoré nestíham predať v mojich videách tu na YouTube, ako napríklad pravidelné duchovné vedenie, rituály, rôzne vysvetlenia spirituálnych pojmov, cvičenia na zvýšenie vibrácie, techniky na čistenie nášho energetického poľa a priestoru, novinky o mojej práci a skoré prístupy na špeciálne videá. Hneď po zapísaní dostávate prvý darček, moju vedenú meditáciu zdarma, ktorá je určená pre plné vedomie, určenie zámeru a ukotvenie sa v prítomnosti a návrat do svojej harmónie. Táto meditácia je súkromná, nenájdete ju nikde inde. Zapísanie na môj newsletter je rýchle a bezplatné. Iba navštívte moju web stránku www.siriustarot2020.com a objaví sa vám o 5 sekúnd na obrazovke okienko, kde vložíte svoj e-mail. Nič viac nemusíte robiť. Teším sa na vás, prajem vám všetko len to najlepšie. Namaste.